Ja v tomto videu budem odpovedať na vaše najčastejšie otázky, ktoré sa ma pýtate. Dobre ľudia, dajte like a odber, ja to už nebudem ďalej obkecavať a ideme na video. Dobre ľudia, už sme vo V, padli sme do takej menšej lokácie, aby sme mali trošku kľud a ideme si prečítať prvú otázku a prvá otázka znie, že kedy sa plánujem odhaliť. Ľudia, to je akože trošku citlivejšia téma, lebo ja som až nad tým tak neozmýšľal, ale teraz som si to rozmyslel, že na 1000 odberateľov sa odhalím. No keď budem mať 1000 odberateľov a vlastne počítač, lebo keď máte konzolu, no tak nemôžete pripojiť webkameru a nemôžete natáčať svoj ksicht, no. Takže preto ešte nebudem natáčať odhalený, lebo toto robí problém, ale aj odberatelia. Takže keď ma chcete bezpečiť, no tak určite mi tu hoďte odber a určite aj like. Dobre ľudia, ideme na ďalšiu otázku a ďalšia otázka znie, že Prečo v popisku máš napísané, že používaš PS5, ale používaš PS4? Ľudia, neviem, skadiaľ tento typek vie, že používam PS4, aj keď ľudia, preto som si napísal do popisku, lebo PlayStation 4 vo veľkých obchodoch sa nepredávajú a len PlayStation 5 sa bohužiaľ predávajú, takže chápeš, ja už som asi 3 minúty vo hre a reálne ešte neviem nájsť zbraň, kamo. Ja reálne tento dom som obehol na 360 m2 a našiel som úplné hovno, kamo. Kamo, on čo hraje? Reálne to čo tu robil týpek, ja som si úplne nevšimol. No poď sem, kamo, on asi podľa mňa hraje no zbraň challenge, ne? Hahaha. Kamo, typek myslel, že ja tiež nemám zbraň, no, ale typek sa to peketol, no. Ale nechápem, prečo neotvoril túto čestku. Reálne typek tu pobehol jak patkaň a reálne si nevšimol tejto čestky, no. No akože aj ja som si jej nevšimol, no. Dobre, ja trošku som išiel do hry a som trošku vyšiel z témy, ale preto mám napísané v popisku, že používam PlayStation 5, aj keď používam PlayStation 4. Dobre ľudia, už sme v druhej hre a neviem, či som vám odpovedal na tretiu otázku, ale keď nie, no tak odpoviem teraz. Dobre ľudia, tretia otázka znie, že prečo si nenatáčal. Ľudia, to budeme robiť samostatné videjko, len dajte mi čas, dajte mi taký dobrý týždeň a ja ho natočím. Lebo ja ho ešte nemám ani natočenie reálne, chápeš to, ale aj chcem, aby to videjko bolo prepracované a ďalšie iné veci. Dobre ľudia, zabijeme tohto typka a odpoviem na ďalšiu otázku. To je bot. Prečo reálne ide za mnou? Reálne, prečo oni zabil ten gramek? Ja fakt nechápem Fortniteu. Reálne vydajú novú sezónu a reálne sú tu asi strašne veľa glitchov. Akože reálne. Nechcel klamať, ale reálne minulé som hral s mojím kamarátom a reálne lietal po mape, lebo proste našiel taký glitch. Takže dobre ľudia, trošku sme vyšli zase z témy, ale ďalšia otázka znie, že budeš ešte natáčať? Ľudia, akože poviem vám taký mini spoiler a to znamená, že budem natáčať. Lebo mňa natáčanie baví, stíhanie ma baví, grafika ma baví, no grafiku myslím, miniatúry, takže toto je malý spoiler, že či budem natáčať alebo nebudem, ale samozrejme, že budem natáčať, lebo ma to baví. Ľudia, je tu trošku staršia otázka od takého typka, že či by som si kúpil psychobandu. Ľudia, už není v šope, aj keby bol, no tak si ho nekúpim. A to z toho dôvodu, lebo sú to zbytočné vyhodené peniaze do vzduchu, jakoby. Lebo ja si šetrím na počítač, chcem robiť kvalitné videá, aj točenie videa kvalitné. Proste chcem, aby proste všetko bolo kvalitné, lebo nezabúdajte na to, že na mne záleží na kvalite, než na kvantite. To znamená, že radšej bude prepracované to video, ale vyjde raz za týždeň, ale proste bude prepracované. Bude to mať viacej views, bude to mať viacej, no dúfam, že ma chápete, ale určite ma chápete, lebo určite každý vie, že kvalita je lepšia než kvalita. Dobre ľudia, ideme na ďalšiu otázku, ale tota otázka ma akože dosť potešila a tota otázka podľa mňa bude najlepšia a otázka znie, že kedy Marty bude mať konečne 100 odberateľov, ináč dajte odber Marty. Kámo, díky, že si mi to napísal a ľudia, kedy dáme 100 odberateľov, dúfam, že čoskoro, lebo budem plánovať taký špeciál a určite to bude akože dosť špeciálne. No chápete ma, nebude to len taký jednoduchý špeciál. Takže klikajte na to červené tlačítko odberu, lebo sa nedozviete, aký, počkaj, tu je taký typek, aký je proste ten špeciál. Dobre ľudia, zase sme trošku vyšli z témy, ja viem, som strašne kecavý, ale ďalšia otázka znie, že plánuješ dačo iné natáčať okrem Fortniteu? Ľudia, teraz je akože trend Fortnite. Ľudia, každého baví teraz Fortnite. No neviem, či baví, ale je v trende. A určite teraz nebudem natáčať Minecraft, keď není v trende. Takže určite nebudem natáčať teraz Minecraft, keď vôbec není v trende, ani nikoho nebaví, lebo proste nebudú tam tie views. A keď vidím, že na tých mojich videách mám viac ako to zľahnutí, no tak akože ma to dosť motivuje, akože nie jak vás.
ako začínajúcich youtuberov, ale mňa to akože dosť motivuje, takže akože moje Fortnite videá určite tako bavia. A keď chcete mi dokázať, že moje Fortnite videá sú zabavné, no tak určite mi na toto videjko dajte like a odber, lebo vďaka tomu videu zistím, že či vás moje videjka bavia a budem akože aj dosť veľmi rád. Takže keď ma chcete podporiť, určite mi dajte odber. No nie určite, proste mi ho tam daj. Kámo, ďalší týpeček, chápeš, nejaký ďalší bielý zajačík. Kámo, no poď tu, poď k zemi. Kámo, môj aim. Kámo, prečo? What the fuck? Reálne ja som strel úplne mimo. A yes, týpek sa volá Subversa, kámo, aj mŕtvy, kámo, Subversa. Kámo, čo to je za meno, reálne, ja fakt nechápem niektorých hráčov mena, aj keď to možno bol bot, ale určite by bot neutekal proste takto do steny, ale radšej to nebudeme komentovať, ideme na ďalšiu otázku. Ľudia, neviem, jak tento typek na túto otázku predpovedá, ale táto otázka znie, že plánuješ si kúpiť niekedy počítač? Ľudia, samozrejme, že si plánuje kúpiť počítač, lebo už určite viete, že ja radšej mám kvalitnejšie videá než kvantitu, čo znamená, že radšej budem strihať aj týždeň a proste bude to videjko prepracovanejšie a nie radšej daily content a to video bude úplne Ľudia, ďalšia otázka znie, že ako striháš videá, keď natáčaš na PS4, aký to má proces? Ľudia, teraz vám vysvetlím môj proces, ako natočím video, zostriham video. Ľudia, teraz vám vysvetlím proces, ako to celé prebieha. Dobre ľudia, natočím videjko na PlayStation 4, jak si ho dám do notebooku alebo do počítača. Ľudia, je to úplne jednoduché. Ja si tieto zábery nechávam vo proste nastaveniach a potom si tie videjka si potom vyberiem na USBčko, potom tu USBčko dám do počítača, do notebooku a potom začnem strihať. Jednoducho. Je to akož dosť jednoduchý proces, som myslel, že to budem tu napraviť milión kable a proste sa zabijem do konca svojho života. Ale našťastie to tak nemusíme riešiť a našťastie tak to môžeme riešiť takým jednoduchým procesom. Takže tak no. Ale ľudia, určite sa teším na počítač než na PlayStation 4, lebo fakt budú tie videá kvalitné a môj počítač stojí 1200 €, no. Ináč skoro som vás zabudol povedať, že keď ma chcete podporiť, ľudia, skoro som vás zabudol povedať, že keď ma chcete podporiť aj s peniazmi, no tak určite mi pošlite na tento link dole v popise. No tak určite, tak určite mi môžete poslať peňažky na PayPal. Stačí aj 1 euro, ale proste mi pomôžete. Aj jedným eurom, aj 50 centami, proste aj dárka. Ľudia, ináč skoro som vás zabudol povedať, že keď ma chcete podporiť aj inak, aj peňažito, tak určite mi môžete poslať peňažky na PayPal. Ľudia, odkaz na PayPal bude dole v popisku a určite mi môžete poslať aspoň euro. No minimálna suma bude euro, ale aj euro pomôže, lebo budem bližšie k tomu počítaču, aspoň aj o 1%, ale budem proste bližšie. Ale aj tak, ale keď ma chcete podporiť zadarmo, daj mi proste odber, lebo je to proste zadarmo. Proste aký to má význam, proste daj odber. Ľudia, je tu ďalšia otázka, ja fakt neviem, jak tí ľudia to predpovedajú vlastne. Lebo reálne typek sa opýta, striháš na notebooku alebo PC. Teraz som hovoril o počítači, že nemám, ale šetrím si na ňo. Môžete ma kľudne podporiť aj peňažito, aj zadarmo, takže... Tak no. Takže na čom striham vlastne? Striham na notebooku. Teraz som vám hovoril pri ďalšej otázke, pri mojom procese. Takže ja proste striham na slabom notebooku a proste mi aj padá ten CapCut. Ľudia, keď nepozeráte moje videjka, no tak určite neviete, že striham v CapCute. Je to zadarmo strihací program, ktorý vám umožní plno efektov a tak no, ale bohužiaľ CapCut dal všetko na profesionál, dal proste všetko na premium a typek po mne strieľa, takže ono sa môžem odpojiť. No po mne typek strieľa šuter. No typek umie. Kámo, spaní. Kámo, kde je typek?
Kámo, ale typek akože ani dobre stáva. A ide na high ground, no tak to je dobrý typek. A nie, ale nie je to určite ale určite to nie je hlavná hlavička, kámo, no hodná. A reálne typek je zase dole. Čo ti jebe? Typkovi dobre jeblo. Reálne typek akože má dobrú pozíciu, lebo je v zóne a ešte dokonca po mne strieľa, no. Typkovi som to... No, typek má pod kope. Kámo, ja žijem! Idem na high, aj keď umem. Umem, no, dobre. No tak to je GG. Ľudia, keď sme už umreli, no tak odpovieme na ďalšiu otázku. A ďalšia otázka znie, či sa chcem A tá otázka znie, že či sa chcem venovať YouTube, strihu a úpravu videa naplno. Ľudia samozrejme, lebo ma to baví a chcem sa proste tým živiť. A keď ťa to baví a je to akože tvoja práca, no tak určite to budeš robiť rád a budeš mať aj dobrý stabilný príjem. Takže určite by som sa chcel tomu venovať naplno, aj budem sa tomu venovať naplno. A určite by som chcel robiť, proste by som chcel všetko vyskúšať. Chcel by som robiť loga, chcel by som robiť miniatúry na Fiverr. Takže ináč som vám zabudol povedať ľudia, keby ste hľadali grafika a strihača, kľudne mi môžete napísať na tento Instagram a môžeme sa dohodnúť. Dobre ľudia, dúfam, že sa toto video páčilo, dúfam, že to podporíte lajkom, odberom a zvočekom a možno sa uvidíme aj zajtra, takže čau.